3 píšťalky. Jeden chudobný otec mal raz krásny párik detí. Chlapčeka, ktorého volali Dražkom, a dievčatko. Boli to dobré, milé deti, ako dva anieliky. Mať im už dávno bola v zemi a otec sa sám a sám percholil tá s nimi pri svojej chudobe, ako sa najlepšie mohol. Ale o krátky čas sa on oženil po druhý raz. Myslel si, že mu to takto lepšie pôjde hodina. A to veru zo dňa na deň v tej jeho chalupe len chleba začalo odbývať a hriechu pribývať. Lebo tá jeho druhá žena bola planá gazdiná a pritom horšia od čerta. Po veky sa s mužom hrízla a homrala na tie úbohé deti. Či by to, povedá, párom vystačil týchto žrútov daromných chovať. A všelen zle nedobre na ne. Milé deti len poslúchali a trpeli ohľadia a smede dlho. Ale keď raz dievčatko vypočúvalo, ako sa ich macocha zmárniť strojí, vtedy už nebrali na žart. Hneď za svitu pobrali nôžky na plece a hýbaj, šli svetom. Ako tak idú, bežia ďalej hustými horami, kde nebolo ani neba vídať. Počujú raz akôsi mrmlanie nedaleko seba. Vtedy sa deti do vedna stúlia od strachu, vzdychnú si, čakajú, čo bude s nimi. Mysleli, že to dáky medveď. A tu ti počujú vystreliť a zahrmieť. Stoj! Prestrašené deti ani nevedeli už o sebe, keď k ním prišiel jeden ozrutný zbojník. Aha, potvory! Čože sa vy tu pletiete? Schytí ich za ruky a zavedie na jednu čistinku, kde pri vatre 12 hôrni chlapci s natiahnutými flintami stáli. Ohlási sa kapitán. Čože nám to tu za pečienku nesieš? Kto ste, čo ste deti? A čo tu hľadáte? Ale deti nemohli nič povedať, lebo boli viac na tamtom ako na tomto svete. Len keď začal okolo nich tichšie. Nebojte sa, deti, nič sa vám tu nestane, len hovorte. Vtedy sa kedys, niekedys ozvali a vyrozprávali mu o svojom celom úteku. Bysťu Bohu, keď je tak, z toho chlapčiska by sme mohli dobrého chlapa vychovať. A z tej dievčice hodnú kuchárku. Bez tak sa nám práve teraz, keď nám tú starú bosorku ta čerti schytili, mrkvu škrabať zíde. A pozrúc po chlapoch dokola, videl kapitán, že je ani jeden nie proti tomu. Vzal deti za ruky a zaviedol do zámku. Tam ich povodil z izby do izby, kde všelijaké krásne zbroje a peniaze boli. A hovoril im. Teraz tu nám budete bývať. To všetko môžete užívať, čo ste videli v týchto 11 izbách. Ako sa vám len páči. Len sa sem, ukazujúc na 12 dvere, na ktorých velikánska zámka visela, do tejto neopovážte. Bo by vtedy beda bolo s vami. Keď im to rozpovedal, išiel preč za svojimi kamaráty. A deti zostali tu samé a žili si ako páni. O 7 rokov vyrástol z milého Dražka naozaj pekný chlapík. A z dievčaťa hodná a krásna kuchárka. Len veru sa tu kapitán zalúbil do kuchárky a kuchárka doň. Raz sa ho naspytovala, že čo je to v tej 12. chyži, že aby jej len povedal, keď ich do nej nepustí. Ale on sa len vykrútol, ako vedel, spod tej otázky. Počkaj, pomyslí si dievčina, keď mi ty nepovieš, veď sa ja to ešte sama dozviem. Nastrojila bratčeka, aby dal pozor, kde kapitán kľúč od tej izby poprace a potom, aby išiel do nej. Onedlho sa Dražkovi aj pošťastilo to svedenie.
dopadol on ten kľúč a otvoril ním tú 12. izbu. Tu vidí v jednom kúte hlavy, v druhom ruky, v treťom nohy, v štvrtom drieky ľudské a na prostriedku krvavý klád a doň zaťatý topor. Prestrašený sa hegne naspäť, plesne dvermi a beží ku svojej sestričke. Príde ku nej, vyrozpráva jej o tých hrúzach, čo tam videl. Ach, povedal, sestra, my tu nemôžeme zostať medzi týmito zločinci. To by aj nás, trebár z nevinných, tu trest Boží zastihnúť musel. Ale sestrička, buchnutá do kapitána, sa mu nedala prehovoriť. Bo kapitánova láska všetky tie zločiny tak krásne pozlátila, ako mesiačkovo svetlo okolité čierne chmúry. Ešte ona prehovárala brata všelijak, že takto a takto, že teraz kapitána opustiť nemajú, keďže ich on vychoval a keď ich tak rád má. Ale jej brat všelen tú nôtu hudre okolo uší. Tu jeden raz, ako sa ona s kapitánom kochá, vyrozprávala mu všetko. Ako jej brat išiel do tej 12. izby a ako ju nahovára k úteku. Tu milý kapitán skočí, ako by ho pichol. Ha, povedá, vy potvori jedni na nič hodné. Čo ste tu urobili, že i nám o zradu chodíte? Ale milú dievča ho začne ľuľkať. Takto a takto, milý môj, veď ja ťa hľadže rada mám. Veď som ti to len za to vyrozprávala, že by ste sa pred tým môjim bratom mali na pozore. No, keď je tak, povie skrotený trošku, teda tebe sa nič nestane. Ale tvoj brat zhynúť musí. Keď inak nemôže byť, môj milý, povie zalúbená sestra, teda ťa len ešte za to prosím, že by aspoň tvoje ruky čisté boli od krvi jeho. Dobre, no ale teraz musíš takto urobiť. A tu jej on potom rozpovedal, ako sa má chorou urobiť, ako má brata vypraviť, od vlčice mlieko doniesť. Skade sa on iste viac nevráti. Na ráno prišiel verný braček sestre dobrú ráno zavinšovať. Ale ako sa preľakol, keď ju videl, že je ešte na posteli. Ach, sestra moja, čože nevstávaš? Či si mi azda chorá? Ach, chorá, brat môj. Na smrť chorá. A tu sa mi snilo, že ak sa ešte dneska vlčieho mlieka nenapijem, na zajtra zomrieť musím. Ach, keď je len to, sestra moja, nič sa neboj, to ti ja hneď donesiem. Vezme flintu a vyberie sa milý braček pre vlčie mlieko. Ide, ide pustou horou, až príde k jednej diere, kde sa mu z nej dve vlčie oči zablisnú. On schytí flintu, natiahne a chce streliť. A tu bo mu flintu bol ten zbojník pohubil. V tom prerečie vlčica k nemu. Nestrieľaj, Dražko, nestrieľaj. Viem, prečo si prišiel. Poď a nadoj si mlieka. Ale never tvojej sestre, lebo ti tá aj s kapitánom o život chodí. Ale sa nič neboj. Na ti túto píšťaľku. Kedykoľvek na nej zapískaš, ja ti prídem na pomoc. Ach, veru, mňa moja sestra rada vidí, riekol naradovaný šuhaj a bežal s mliekom, ako len vládal. Vzala neverná sestra ukrutný liek od brata a vyliala ho u kradomky za posteľ. Večer vyrozprávala svojmu milému,
že jej brat doniesol mlieko bez ublíženia a že teraz už nezná, čo má ďalej s ním začať. Urob sa zasa chorou, povedá, a pošli ho ku medvedici na mlieko. Však on viac nepríde. O krátky čas zase nájde brat svoju sestru na smrť chorú. Ach, povedz, že mi povedz, sestra moja, povedá, čím by sa ti dalo spomôcť? A tá mu povie takým slabým hlasom, ani čo by naozaj hneď skonať mala. Ach, braček môj drahý, mne sa vidí, že ak mi medveďacie mlieko nespomôže, že mi inšie nie je na tomto svete. No, nič sa neboj, sestra moja, to ti ja donesiem, čo ako. A vybral sa hneď na tú nebezpečnú cestu. Ako tak ide pierťami, zápoľami, prekračuje zhnité klady, vidí pred jednou dierou medvedicu rozvalenú, ako nadája mladé. Schytí flintu a chce do nej streliť. Ale medvedica na ňo zavolá. Nestrieľaj, jem, čo chceš. Poď, nadoj si mlieka. Ale never tvojej sestre, lebo ťa tá len zmárniť hľadí. Nič to, povedá mu ďalej. Na ti túto píšťalku. Keď bude zle s tebou, zapískni na nej. A ja ti prídem na pomoc. Ach, veru, mňa moja sestra rada vidí, odpovedal jej šuhaj a bežal uradovaný s mliekom domov. Sestra neverná zase vzala liek od brata a vyliala pod posteľ. Ako prišiel kapitán, povedala mu, že to všetko bolo darmo, že jej brat aj liek doniesol, aj sa mu nič nestalo. Ešte sa, povedá, urob raz chorou a pošli ho mlieka od levice doniesť. Urobila sa ona zase chorou a bratovi ťažkajúcemu nad ňou povedá. Ach, brat môj dobrý, už ja len musím zomrieť, lebo to, od čoho myslím, že by som ozdravieť mohla, sa to stať nemôže. Nuž, a čože to má byť? Pýta sa jej verný braček. Ach, povedá. Sa prisnilo, že ma len levičie mlieko môže od smrti ratovať. No, ako bude, tak bude. Ja ti ho s pomocou Božou doniesť musím. Pustil sa teda horami, dolami, pustatinami a dlho nič nenašiel. Len už pred samým večerom nájde pod jedným stromom levicu s mladým. Hneď si ho natiahne flintu, namieri a tu štrk. V tom sa mu ohlási levica. Ale čo máš strieľať? Veď ti flinta zahubená. Poď sem. Viem, čo hľadáš. Nadoj si mlieka. A never viac tvojej zradnej sestre. Keby ale dakedy tesno bolo s tebou, na ti túto píšťalku. Len raz zapískni na nej a ja ti prídem na pomoc. Ach, veru, mňa moja sestra rada vidí, povedá prekvapený šuhaj a beží, čo len vládze, s liekom ku svojej sestričke. Sotva dostala do rúk ten tretí liek, ani ho dobre k ústam nepričkla, už zase šust s ním pod posteli. Na druhý deň, kým brat po poľovačke chodil, uzriekla sa neverná sestra s milým kapitánom, ako ho z tohto sveta odpravia. Hneď ako on večer dvere otváral,
Už mu sestra s líškavými rečami išla v ústrety. Ach, praček môj dobrý, keď si sa mi už toľko po tieto dni namordoval pre mňa, teraz, keď mi je už lepšie, pripravila som ti teplú kúpeľ. Viem, že ti to dobre padne. Brat o ničom nič nešípil. Povyzliekal sa a vošiel do kade. Tu sestra zase príde k nemu s nožnicami. Ach, ukáže, braček môj, ukáž, povedá. Nech ti ostrihám. A on dôverne podal ruky svojej sestre. V tom mu milá sestra ruky poviazala a na zbojníka zavolala. Ten príde s jedným veľkým palošom a začne mu šimrinkovať nad hlavou. Oj, povedá, ty potvora nevďačná, tu zinieš teraz, skôr ako by si nás mal zradiť. Ach, sestrička moja, preboha ťa prosím, urob mi aspoň to kvôli. Podaj mi tam z tej mojej kapsičky tie tri píšťalky. Nech si ešte na ostatok zapískam. Sestra sa na bratove slová ani nehla. Ale kapitán so smiechom vytiahne píšťalky. Tu si ich máš. Len si ešte zapískaj, len. Veď ti to bude ostatné pískanie. Milý Dražko zapískne raz, dva, tri. Tu sa dvere zamknuté otvoria a vlk, medveď a lev skočia zrazu na toho kapitána a roztrhnú ho na tri kusy. Potom sa pustia po zámku, celú zberbu, čo sa práve bola zo zboja vrátila, poškrtili a do 12. chyže na hrbu poznášali. Sem doviedol potom brat svoju nevernú sestru. Tu, povedá, budeš svoje hriechy oplakávať, kým všetky tieto mŕtve telá nepoješ. A zamkol judnu. Potom pozamkýnal celý ten zámok, opásal šabličku a vybral sa s tými zvermi do šírého sveta. Ako on tak ide, príde raz do jedného mesta, čo bolo samým čiernym súknom obtiahnutú. Spýta sa, že prečo je smutnú o celú o to mesto. A tu mu ľudia s plačom vyrozprávajú, že už všetky svoje paničky jednému drakovi podávali a že mu dneska práve ostatnú kráľovú dcéru zaviesť majú. Šiel on hneď ku kráľovi a povedal mu, že sa on odváži oslobodiť jeho dcéru. Dobre, povie mu smutný kráľ na to. Však je už známa odmena. Kto si ju koľvek od draka vymôže, toho ženou sa stane. Ale ja viem, že z toho nič nebude. Jeden môj najprvší víťaz už od 7 rokov brúsil na toho draka hroznú svoju šabľu. A teraz, keď je treba, skapal. Ej, povedá Dražko, len sa vy na mňa a na Boha spoľahnite. Dačo nebude vaša dcéra oslobodená. O chvíľu začnú vyzváňať a celú mesto vyprevádza s nariekaním krásnu kráľovskú dcéru až nedaleko jaskyne drakovej. Pred jaskyňou zastal čierny vozík a z neho skočí od boku krásnej panny odhodlaný šuhaj a zavolá. Potvora, poď von! Tu ti je kráľova dcéra! Tu si drak vytiahne ako nahotovuo 7 hrozných hlav. A šuhaj so svojimi zvermi vtedy doňho. Naraz mu z nich 4 odtrali. Ale teraz ešte len vyhúkne do nich zo 4 hrdiel jedovatá krv a zo 3 gáfľov dym a plameň. Dcéra kráľova vtedy zavrela oči a oddala sa do ochrany Božej. Nič nevídať, len krv, dym a plameň. Po chvíli, ako zodvihla oči, vidí svojho osloboditeľa s krvavým mečom oddychovať nad zabitým drakom. Tu od veľkej radosti naspäť zamdlela. Náš Dražko po skončenej práci povierezúval z obsekaných hláv jazyky. Vystrel sa napažiť a sladko usnul. Aj zmordované zvery usnuli s ním. V tom príde potichu ten víťaz, čo za 7 rokov
brúsil šabľu a teraz bol skapal. Zabije spiaceho dražka, vezme hlavy z draka a poď s omdletou princeznou ku kráľovi, aby žiadal o jej ruku. Verné zvery, ako sa raz prebudia, vidia svojho pána zabitého. Zaručali bolestným hlasom, že sa hory doli ozvali a rozbehli sa vo tri strany lieky hľadať. O krátky čas sa navrátia. Vlčica s medveďom doniesli vody a lev jednu zelinku. Keď ho od krvi dobre poumýval, priloží mu lev odťatú hlavu na väzy a potrie tou zelinkou. Áhľa, v tom okamžení skočí šuhaj na nohy, vyťahujúc sa. Oj, ale som si dobre zdriemol, povedá. Bol by si ty pekne spal. Až do súdneho dňa. Keby nie my. Tomu zvery vyrozprávali všetko, čo ako sa s ním bolo stalo. Potom sa zobral so svojimi kamaráti do mesta. Tu ako príde k bráne, počuje zďaleka hudbu v paláci. Spýtuje sa, čo sa to tam robí. A tu mu každú s podivením vyrozpráva, že či povedá nezná, že sa princezná za svojho a celého mesta osloboditeľa vydáva. Tomu naraz pídilo do nosa, videl, že je zajac v kapuste. Pošle on tá vlčicu s jedným lístkom ku mladej neveste. Vlčica premihla ako vietor cez kopy zavíjajúcich psov a zostrašených svadobníkov a položila svoju hlavu rovno na lono princeské. Táto ju hneď spoznala a vzala u kradomky ten lístok z písku. Mladý zať, čo si pyšne na zlatej stoličke sedel, zarazil sa na tom. A ona mu pretvárene riekne. Ach, milý môj, vidíš, ako sme zabudli na týchto pomocníkov tvojich. Ak by sa neboli sami hlásili, boli by celkom bez svadobného ostali. Teraz im to ale musíme vynahradiť. A v tom priviazala vlčici hodný batúštek koláčov na hrdlo. Ako ju dražko zazrie cez hrby psov sa prebíjať s batôškom, ani ju nedočká len. Poďme, poďme do paláca. Všetko je dobre. Princezná nás predsa má v pamäti, zavolá na svoje zvery. Tu príde do paloty svadobnej. Princezka hneď skríkla od radosti a bežala mu v ústrety. Zastaví sa na tom celá svadba a mladý zať zbledol na zlatej stolici. Kráľ sa šuhaja hneď spýta, čo sem prichádza. A on začne hovoriť. Najjasnejší kráľu, prišiel som sem pozrieť toho šťastnejšieho odo mňa víťaza, čo draka zabil a vašu dcéru a celú mesto oslobodil. Prišiel som sa podívať aj na tie hrozné hlavy z draka, čo vám ich doviezol. Tu mu ich na jeho žiadosť predložia a on ich začne prezerať. Ale, milí páni, či to možná vec, aby hlava bez jazyka bola. A keď celú zhromaždenie odpovedalo, že to nemôže byť, pootvára všetky hlavy a zadivení hostia videli, že všetky boli prázdne. Vtedy vytiahne zo svojej kapsičky 7 dračích jazykov. No, povedá, ktože teraz mohol draka zabiť? Či ten, čo hlavy, či ten, čo jazyky doniesol? Mladý zať zaraz padol zo zlatej stoličky omdletý na zem. Kráľ s celým húfom sa toho opravdivého víťaza spýtuje, ako je to, čo je to. A on a princeska všetko vyrozprávajú, čo ten kujon bol s ním urobil a zas ako princesku chcel zmárniť, ak nebude svedčiť, že on toho draka zabil. Tu celá svadba chytila poháriky a nech žije Dražko, náš spravodlivý osloboditeľ! Zavolali, až sa celý palác zatriasol. Kráľ princezninu peknú ruku oddal do Dražkovej ruky a toho zločinca kázal vyviezť na dvor, kde mu tou ostrou šabľou, čo si ju za 7 rokov ostril, hlavu odťali. Po
svadbe dosť zdržiaval kráľ u seba svojho hodného zaťa, ale on len vybral sa aj so ženou do svojho pustého zámku. Príde ta a pootvára brány i pusté chyže. Odomkne zahrdzavený zámok aj na tej 12. Tu vidí svoju sestru v jednom kútiku, ako práve ostatnú kosť z tých mŕtvych tiel obciciava. Toho prejalo veľmi. Zmiloval sa nad ňou, pustil ju von a dovolil jej, aby tu s nimi vedno bývala. Tu žili spolu dôverne za drahný čas. Sestra sa takou úprimnou, vernou zdala byť, ani čo by sa nič nebolo prihodilo. Ale to len na oko. Bo v srdci na brata pomstu varila. A umienila si, že ho zmárni. Raz, ako mu posteľ poprávala, položí mu ten koštiaľ, čo už k ostatku v tej 12. komnate tak na ostrú bolo scicala ako ražeň, pod plachtu. Že by sa naň, keď si ľahne, prepichol. Milý brat o ničom nevedel. Večer, ako si do postele ľahol, tak ho ráno princezná prepichnutého našla. Neborka od strachu skríkla a zamdlela. Na čo pribehnú verné zvery i s falošnou sestrou. Obzerajú svojho pána, prevracajú z boka na bok, až zočia ten koštiaľ z boka trčať. Hneď mu ho lev vytrhne a začnú ho trieť oživujúcou zelinkou. Kým len neožil. Potom sa Dražko spýtoval, čo sa to s ním bolo stalo. A zvery ukázali na koštiaľ. A ani nečakali na odpoveď. Len tú jeho nevernú sestru na márne kusy roztrhali. Dražko potom po smrti svojho svokra šiel i s princeskou ta do toho mesta, odkiaľ ona bola, a kráľovali dlho a ešte dosial kráľujú, ak nepomreli.